Vitajte vo Ville Carpathia. Miesto, kde sa stretáva luxus s prírodou, miesto pre vaše svadby, oslavy a rodinné stretnutia. Hlavná sála vo Ville Carpathia je priestranná, ale zároveň útulná a pripravená pre 50 ľudí. Na poschodí sa nachádza 6 apartmánov, v ktorých vieme ubytovať až 20 ľudí. Každý z týchto apartmánov je vkusne zariadený, má svoju vlastnú kúpeľňu a výhľad do lona prírody. Pre ubytovaných hostí máme k dispozícii aj oddychovú zónu s kuchyňou.